Vítam vás pri dnešnom výklade karty Veľkej arkány karty Diabol. Táto karta je označená číslom 15 a na prvý pohľad predstavuje temnotu, závislosti a zväzujúce putá. No ak sa na ňu pozrieme hlbšie, odhaľuje aj iný veľmi dôležitý význam. Na karte vidíme Adama a Evu s pútanými reťazami okolo krku, tentokrát už nie v ich čistej podobe. Rohy a chvost ukazujú, že človek sa stal väzňom svojich pokušení a slabostí a reťaze poukazujú na zväzujúce závislosti, síce nie zvonka, ale zvnútra. Je to väzenie, ktoré si často vytvárame sami. Diabol predstavuje naše pudy a vášne, ktoré môžu byť deštruktívne, pokiaľ ich nemáme pod kontrolou. Rovnako výrazným znamením je aj obrátený pentagram. Tento symbolizuje stav, keď dávame prednosť materiálnemu a egu pred duchovnými hodnotami. Ešte hlbšie do temnoty nás vedú netopierie krídla. Netopierie krídla zobrazujú temné impulzy a skryté stránky našej psychiky, ktoré nás často ovládajú bez toho, aby sme si to uvedomili. Ďalej tu máme ohnivý kijak. Ohnivý kijak hovorí o nebezpečnej vášni, ktorá dokáže pohltiť a zničiť, keď s ňou nevieme zaobchádzať. A číslo 15 kedysi v lunárnom kalendári symbolizovalo deň splnu, šťastný a magický čas. V patriarchálnych náboženstvách sa však zmenilo na znak pohromy. Aj to ukazuje, že táto energia má dve tváre. Takže obecne je síce diabol symbol temnoty, ale práve táto temnota nám dáva možnosť uvidieť svetlo. Na hlbšej úrovni je to vlastne anjel jasnosti, ktorý vrhá svetlo na naše tienisté stránky a tým nám pomáha v procese seba poznania. Ukazuje nám, čo nás vnútorne ovláda, čo nechceme priznať a práve tým nám dáva šancu oslobodiť sa. Síce to nie je príjemný proces, ale je nevyhnutný, ak chceme žiť slobodnejšie a vedomejšie. Ak vás tento výklad zaujal a chceli by ste sa dozvedieť viac o symbolike tarotu, celý rozšírený výklad karty Diabol nájdete na mojej stránke, odkaz je dolu v popise pod videom. Ďakujem, že ste dnes boli so mnou a ak vám tento výklad priniesol inšpiráciu, poteší ma, ak dáte videu like a prihlásite sa na odber, aby vám neunikli ďalšie tarotové výklady.